musím o tomto natočiť video. A ľudia sa sťažujú, že fialová pasta nefunguje a tak podobne, takže pozor. Sú rôzne takéto V34 color korektory a vysvetlím vám, ako presne to rozpoznáte. Je buď tekuté sérum, úplne že tekutina, ktorá vám proste tečie po kefke a zíde vám to dole z kefky. Potom je slimy textúra, to je taká džaburina, proste jak slis a je to jak flaber. A potom sú tuhé ešte iné textúry, ktoré sú úplne tvrdé, ako keď sa ráno proste vyserieš, ty kokos. Čiže sú tri rôzne minimálne také akoby textúry a zároveň sú rôzne zloženia. Čo znamená, že to zloženie môže mať v sebe nejaký alkohol, nemusí mať alkohol, môže to mať proste fluorid, nemusí to mať fluorid, je veľa dodávateľov, veľa značiek, takže netreba to všetko hádzať do jedného vreca. Ako sme spomínali,